Tvoji rodičia ti s najväčšou pravdepodobnosťou nechceli ublížiť. Ale aj napriek tomu ti mohli zničiť kus tvojho života. Práve preto, že ťa možno učili báť sa. Možno, že ťa učili mlčať. Možno, že ťa učili, že nie si dosť dobrý, že si nezaslúžiš, že sa máš hanbiť. Ale vec, že to nerobili preto, že ťa chcú zničiť. Oni to inak nevedeli. A práve preto, vieš čo? Ono to nie je tvoj príbeh. To je príbeh tvojich rodičov. Je to príbeh ich bolesti, ich strachov, ich očakávaní. Už dnes môžeš prestať krvácať z týchto rán. A môžeš prestať niesť ich rany. A začať písať svoj vlastný život. Avšak už nie ako obeť, ale reálne ako to, na čo si bol stvorený. Ako tvorca.